Já bych se zeptal, jak se to dá vlastně hodnotit. Půlka zápasu do 35 minuty 0-0, vy jste tam byli hromadu přesilovek, otevřený zápas, stačil třeba jeden gól na to, aby to vypadalo úplně jinak? Tak myslím si, že áno, že tá naša, dostali sme tú presilovku 5 na 3, nevyužili sme ju, oni ju využili a myslím si, že to ich dostalo na koňa a potom ako kontrolovali tú hru a škoda, mali sme tú šancu prvý a keby sme ho využili, myslím si, že ten zápas by sa inak vyvíjal. Potom dali poměrně rychle druhý gól. Jak tam bylo složitý nějak zůstat v zápase hlavou, protože samozřejmě po té sérii přesilovek, když se to takhle začne sypat na druhé straně, tak to je nepříjemné. Áno, tak samozrejme, že škoda toho gólu. Neviem, je to taká situácia, samozrejme chceli sme ísť naspäť do striedania a odohrať dobré striedanie po tom inkasovanom góle a samozrejme išlo to opačným smerom a dostali sme gól na 2-0, takže samozrejme mrzí to a musíme ísť ďalej. Olympijská přestávka pro tým nebyla jednoduchá, ani teda samozřejmě pro Hradec, ale oni jsou docela jako brusliví. Vnímali jste, že je složitý takovýhle soupeř hnedka po té pauze, kdy jste byli vlastně měsíc bez zápasu a vstoupíte proti takovým rychlobruslařům vlastně? Tak takisto oni mali pauzu ako my a samozrejme, že išli sme do tej situácii rovnakom rozpoložení, takže ako mali sme skúsiť využiť naše silné stránky a hrať z dobrej obrany a vytvárať z toho nejaké protiútoky a bohužiaľ dneska nám to nevyšlo. Po 11. za sebou proti Hradci bez bodu, po 12. za sebou bez vítězství. Takováhle šňůra, má to nějaký logický vysvětlení? Neviem, určite som sa nejak nad týmto nezamýšľal predtým, že pozreli sa na ten zápas ako ďalší a dôležitý po tej pauze a mrzí nás, že nám nevyšiel. Pořád máte minimálně to předkolo ve svých rukou, na tu čtyřku už to nebude, ale předkolo asi jo, takže pořád není potřeba věšet hlavu, třeba koukat dopředu, šance tam je, sezóna může být dobrá na konci. Tak vieme, že čo hráme, bude sa hrať do posledného zápasu a myslím si, že tam musíme sa dostať tam, do tej pozície, dať si čo najlepšiu pozíciu východiskovú a ísť odtiaľ a sústrediť sa na to. No a samozrejme ísť od zápasu k zápasu, je to záverečná časť sezóny a musíme sa na to sústrediť. Nálada, sebevědomí, jak se to dá popsat? Tak ako myslím si, že OK, samozrejme mrzí nás ten dnešný zápas, ale ako som povedal, mám pocit, že keby tam dáme gól v tej presilovke, tak by sa ten zápas možno trošku inak vyvíjal a dneska to vyšlo im a majú body.